Milí televízni diváci, ahojte, ja vás vítam pri sledovaní nového videa a v dnešnom videu sa pustím do trošku extrému, pretože tie fazulky tých všetkých chutí boli nič oproti tomu, čo mám tu, a tým je tento extrémne slaný čips, ktorý bude sranda. Pretože je to extrémne slané, je tam 50 gramov soli, čo je masaker. To je, keby som si normálne takto chytil lyžičku soli a dal si ju do úst. Je to samozrejme v takejto rakvičke, samozrejme, jak Hot Chip Challenge bol. Toto je potom v podstate Salt Chip Challenge, čo je dosť zaujímavé. Srandovné. Uchovávajte mimo dosahu detí. Nepoužívajte, ak ste citliví na sol, máte vysoký krvný tlak, ochorenie obličiek, kardiovaskulárne problémy alebo dodržiavate dietu s nízkym obsahom sodíka. Vyhnite sa konzumácii na lačnú. Upozornenie. Extrémne slaný, veľmi vysoký obsah soli. Nekonzumujte, ak máte nízku toleranciu na sol. Nevhodné pre deti, tehotné a dojčiace ženy, iba pre dospelých alebo tínedžerov od 16 rokov, takže pozor na to, hej. No, keď to otvoríme, tak nás tu čaká samozrejme tetovačka, brožúrka. Čo je v tej brožúrke vlastne? Tam sú v podstate, tuším, hej, tie ostatné produkty. Čipsy, sušené maso, stripsy, ty kokso, dokonca. Hej, a tu sú v podstate ešte ten štiplavý čips, fazulky a štiplavé oriešky. Čo majú ešte aj ďalšie produkty. Ale my máme dneska tento slaný čips, ktorý je v tomto obale, ktorý si za chvíľku otvoríme. Ešte z druhej strany je pekne napísané, že ryb. K tomu je takáto malá hovadinka, mini rakvička, mini nalepka, alebo čo to je. A hlavne, čo sa mi ľúbi, že k tomu dali gumovú rukavicu, nemusím si ničiť svoju. No. Pre istotu, tu mám aj misku, keď tu budem potrebovať vypluť, lebo absolútne neviem, čo ma čaká. Ja si dám tú rukavicu. Budem vyzerať jak doktor. Nech to je profesionálne. Až na to, že tá rukavica je nemalá, ale nejak ju natiahnem. Poďme na to, poďme si otvoriť ten čips a pozrieť sa, jak vyzerá. Kokso. Tak toto ne. Toto bude masaker. Ja si to dám pod to, lebo tam je normálne ne, že slaný ten čips, to je vrstva soli. To podľa mňa to není ani čips, to je iba čistá sol, takto sformovaná. Koksa, jak to smrdí, hej. Toto bude zábava, hej. Jakoby, čo tu píšu? Máš to, dá si rukavicu, otvoriť obal, máš to zjesť a máš to vydržať minútu bez zapitia. Počkaj, jak to tu je? Moja angličtina. Vydržať minútu bez zapitia a zjesť to. Takzvané za minútu to mám zjesť. Bez toho, aby som to zapil alebo vyplul.
Som silno zvedavý, či to dám, ty kokso. Ale celý ho asi nedám, hej. No sa mi ruky klepu, hej. Dám ho celý? Alebo len na kusky? To je otázka, čo? Ja sa bojím, ty kokso. Bojím sa, že čo to so mnou spraví, hej. Pre istotu takto. No, takže menší strih, lebo sa mi vybila baterka. Plne som bol nadšený. Čiže som si to nedal do úst. Čo, ideme na to? 3, 2, 1. No a to je nus. No. Dobre, cítim teraz v žalúdku samusov. Tak toto bolo nechutné. Jakoby oproti tým fazulkám toto bolo nič. Teda ne, že nič, ale chutilo to lepšie, jak tie fazulky. Ale normálne cítim v žalúdku, jak ma dobre pálí žalúdok od tej soli. A ten prvý moment, keď rozkusnete ten čips, ono to fakt je, keby tam ten čips ani nebol. Proste reálne som ani čips necítil. Cítil som proste chuť len tej soli. Wow. Dá sa to vydržať, ale nechybalo mi veľa, aby som to vyplul, pretože z tej soli strašne veľa slín sa spravilo v ústach. Som mal plné ústa slín, som nevedel, či to mám prehltnúť alebo vypluť, ale podarilo sa mi to prehltnúť. Takže slaný čips máme za sebou. Výzvu som splnil a uvidíme, čo bude ďalej. Keď sa ti toto video ľúbilo, môžeš dať like, môžeš dať odber a napíš komentár, čo by som mal na budúce vyskúšať. Ešte raz díky moc za to, že ste kúkali toto video. Majte sa krásne. Ahojte. Tididi. Jak je to? Nespí. Nespí.